A vyzeráte spokojné, dievčatá. Mhm. Hej? Sme. No poď. Pozdravuj, dobrú chuť a všetky tie veci okolo, dobre? Mhm. A účtenku nezabudni im dať. Takže ahojte. Čau. My sme vám pripravili takúto kašu s jahodami, javorovým sirupom. No však uvidíte. Dobre, ďakujem. Dobrú chuť. Betónová kaša. To je tiež prihodaté. Ja milujem sladké. Ale toto už je tuším asi aj na mňa moc. Mne to vôbec nechodí. Dám si mandlu. Až tak, čo to prehltni. Trúba.